Takže ahojte, vítam vás u nového videa. Dnes ste zase v kúpeľni, pretože chcem vám natočiť moje produkty, ktoré používam na vlasy a na sprchu. Takže a tým pádom vám aj ohodnotím, že od 1 do 10. Takže ako prvé, a samozrejme aj s postupom budem ísť, takže ako prvé používam toto sérum na rast vlasov od Balea. Akože je dobré, ale dávajte si ho tesne fakt iba pred sprchou, lebo oni tu píšu, že to máme používať každý deň, ale vy tu máte potom celú masnú hlavu, takže odporúčam fakt iba pred sprchou. Teda. Ďalšiu vec, používam tento šampón na vlasy. Je s avokádom. A je docela akože dobrý. Strašne zjemne vlasy a strašne sú potom pohodlné. Teda jemné. Ako ďalšie máme tento Johansson neviem, či to čítam správne, ale proste ťažko sa to číta. Proste tento šampón takisto a ten je strašne dobrý. Takže tiež to isté, jak ten prvý šampón. Ako ďalšie mám túto masku od Hair Protex, od Kalos teda. A tá je akože takisto dobrá. Mne akože vydrží teraz v poslednej dobe na 2 mesiace, takže až ti ten produkt, ktorý používam po umytí, tak idem pre ňoho. Tak ako ďalšie je tento sprej proti, proste teplná ochrana na vlasy pred teplým vzduchom. Ja to používam, keď si vlasy žehlím a keď si ich fúkam. Najprv si to dám, keď fúkam a potom keď žehlím. Takže tak. A vidím, či sa vám ozvem ešte po sprche a ukážem vám, jak toto funguje teda. Takže ja sa vám potom ozvem. A ešte som zabudla povedať, že čo používam teda na sprchovanie. A na sprchovanie vlastne používam jednoducho iba tento Nivea. Jednoducho. A to je asi zatiaľ všetko, takže ozvem sa vám po sprche a potom vám teda asi môžem povedať viacej. Ale môžem to akože urobiť, že je moja rutina zároveň, lebo toto je moja nedeľnejšia rutina na vlasy. Takže ja tak sa vám ozvem ešte potom. No a jak som hovorila, že sa vám po sprche ozvem, tak už som hotová. Som aj v pyžame. A vidíte, že mám mokré vlasy, takže vám idem ukázať teda, jak to funguje. Ten teplná ochrana. Takže najprv si máme roztriasť poriadne pred použitím. A keď máme teda roztriasnuté, tak si to necháme chvíľku počkať a si to nastriekame medzi tie vlasy. Na jednej strane aj na druhej. Ja si najprv robím jednu. A potom tú druhú, ale dávajte bacha, lebo proste to sa strašne minie. Mi sa toto minulo za 2 týždne, takže potrebujem to si ísť na nové. No a vlastne teraz si vyfúkam vlasy a keď mi uschnú, tak si ich vyželím, takže to bude až večer, takže to sa vám asi ozývať nebudem. Ale tak. Ale viem, že to není začiatok videa, teda není to tematické videa, ale ja som dneska dostala takéto chytaču to je popcorn s prichuťou koly a chcem to proste tesniť s vami, takže nejak takto to vyzerá. A ja to chcem za mňa ochutnať. To je dobrá, lebo to je zo začiatku jakéby popcorn a potom máte jakéby to lízatko. Čupa čups, takže to je dobré. No a ja sa tam teraz si rozlučím, lebo fakt idem si iba vyfúkať vlasy s fénom. A to je asi všetko. A ešte si večer vyželím tie vlasy, jak som hovorila. Takže to bolo moje video starostlivosť, proste moja rutina vlasová. Keď si vlasy umývam a tak. Vlasy mi trvajú umývať akurát tak pol hoďku, lebo potrebujem dať všetky tie produkty, takže to trvá pol hoďku aj s fénovaním. Tak a ja si idem teda vyfúkať vlasy a uvidíme sa u ďalšieho videa, to asi zrejme bude. Buď toto pôjde asi na Instagram, lebo to krátke. A to druhé a ďalšie video bude na YouTube, takže bye!